Richarda Káča je komická rozprávka. A nie je tam v podstate ľúbostný motív. A je tam veľmi dôležitý tanečný charakter vlastne toho diela. A nemáme ani nejaké výrazné árie. Hlavná titulná postava Káča je vlastne ukecaná ženská, ktorú nikto nemá rád, každý je na ňu alergický a všetky tie vzťahy sú poznačené tým, že nikto s ňou nechce tancovať a ona už je taká naštvatá, že vlastne sama povie v prvom dejstve, že budem tancovať iba s čertom. A tá zápletka je v tom, že čert sa objaví a povie, prečo nie? A že kľudne si ťa vezmeme aj do pekla. A to peklo, to je celé druhé dejstvo, nie je také typické dantovské, ktorým nás strašili od stredoveku, že by nám malo naháňať strach. No je fakt, že tí čerti sa, aj Lucifer sa všemožne snažia nám ten strach nahnať, ale ono je to strach na konci vlastne komický, pretože vlastne tá polarita dobrá a zla sa úplne obracia. Káča tam príde a vlastne žena urobí poriadok aj v pekle. Prinášame iný koncept, pretože ja som vyrastala s pohybom, s modernou gymnastikou, s charakterovým tancom, s rôznymi tanečnými technikami. Je mi blízka práca s telom a vlastne prejavenie tej emócie, prejavenie príbehu skrz telo, skrz dynamiku a myslím si, že aj pre mladého diváka, pre ktorého je primárne táto opera určená, nielen teda pre toho detského úplne, ale aj pre tínedžera, pre mladého človeka, tak je potreba, aby tá dynamika tam bola, je potreba, aby to bolo svižné, aby to bolo vzdušné a aby to malo ľahkosť tej mladosti. Preto sme využívali veľa pohybu, veľa rôznych princípov pohybu a snažili sme sa vlastne nájsť prepojenie medzi týmito rôznymi zložkami pohybovými a ešte k tomuto prepojiť vlastne s tým operným tvarom ako takým. Choreografia v opere Čert a Káča je výnimočná tým, že spája dokopy akrobatov, tanečníkov, parkouristov. Je to veľmi vizuálne, rôznoúrovňové tým, že používame vzdušnú akrobáciu a zároveň pozemných tanečníkov a vlastne toto prepojenie je pre nás veľmi obohacujúce. Zároveň to bolo dosť náročné v príprave, pretože zladiť tieto úrovne to je naozaj to komplikované, ale vytvára to nádherné obrazce. Já si myslím, že jsem to zvládl, ale peru se s tím pořád. Samozřejmě je třeba na to myslet a vždycky někde vydechnout a odpočinout. Takže pokud člověk do toho vletí bez hlavě, takže zkrátka se nechá strhnout pohybem a unést a užívá si to úplně na 150%, tak potom trošku zapomene na to, že ještě musí taky zpívat dál a tam může nastat problém. Káča je mimoriadne energická, temperamentná, otravná, nikto s ňou nechce tancovať, nikto s ňou nechce byť. Je to dievča, ktoré chce si nájsť nejakého chlapca, ale mama jej to nedovolí a stále chce ju mať doma a tým pádom ona fakt, že keď má možnosť sa niekde dostať, tak z nej chrčí neskutočná energia a potrebuje sa v podstate nejakým spôsobom realizovať. Jirko je záchranca kňažnej, pomôže jej, aby ju čert nevzal do pekla a v podstate zabezpečí pre ňu, že zostane nažive a kňažna mu v tejto našej inscenácii sa za to aj oplatí a zvolí ho za svojho ministra. Tu sa snažíme asi hľadať práve tú cestu k divákovi, k tomu malému divákovi, možno aj v širšej výpovedi, možno, že pre tento svet. A to je dobré, to je dobré. Nech nie sme len v zlom, ale hľadajme možno spravodlivosť. Tento Lucifer je spravodlivý. Vzniká strašne veľa komických plôch. Podľa mňa aj Dvořák sám zakomponoval kopec žartov, ktoré si človek nevšimne na prvú. Napríklad motív pekla je a to je vlastne kvarta horí, čiže ako keby tí čerti kričali už dopredu tou hudbou pomoc, zachránte nás od tej ženskej.